Na krízovom štábe sa stretli zástupcovia mesta Handlová, železníc Slovenskej republiky, okresného úradu Prievidza a zástupca spoločnosti Immobilien Management SRO, investorový stavby obchodného centra na Okružnej ulici. Bavili sme sa s investorom, ako postupujú práce na rozostávanom území budúceho obchodného centra. Ten nám ozrejmil, že sa robia inklinometrické merania na pravidelnej báze. Momentálne svah nám nevykazuje žiadne pohyby. Maximálne je to všetko v nejakých normách, ktoré sú dané firmou Geotechnik. Momentálne sa predpripravujú práce na zastabilizovaní svahu a odvodňovaní komplet celého územia stavebník informoval, že teramešový múr, ktorý drží stabilitu svahu pod železničnou traťou, v krátkej dobe bude zaistený železobetonovým vencom. V týchto dňoch prebiehajú pod dohľadom investora aj práce na budovaní kruhovej kryžovatky v blízkosti budúceho obchodného centra. Mesto Handlová žiada občanov a širokú verejnosť o zvýšenú bezpečnosť v blízkosti stavby obchodného centra. Z dôvodu plánovanej úpravy vstupu do budúceho obchodného centra bude od pondelka 22. apríla doprava na okružnej ulici oproti zdravotnému stredisku, smerujúca do jednosmernej ulice, dočasne regulovaná pracovníkmi vykonávajúcimi stavebné práce. Plánovaný termín ďalšieho klízového štábu je 21. mája 2024. V prípade piaznivého počasia sa zástupcovia mesta a investor stretnú priamo na mieste výstavby.